19. marca sa v Kultúrno-osvetovom centre zišli holícki seniori na výročnej členskej schôdzi Mestskej organizácie jednoty dôchodcov. Úvodný príhovor hlavnej organizátorky podujatia vystriedali verše básni, ktoré prišla zarecitovať Danka Hnátová. Po nich rozoznela sálu zmes pesničiek v spoločnom podaní ženského speváckého súboru Luna a mužského zboru Echo. Po symbolickej minúte ticha venovanej spomienke na zosnulých členov poinformovala o činnosti mestskej organizácie jej predsedníčka Viera Mikulášiková. Keďže sa začína nové volebné obdobie, v správe zhodnotila aktivity za uplynulé 3 roky. Veľmi obľúbené sú zájazdy, rekreačné pobyty, posedenia. Máme vždy účasť dobrú, tak si myslíme, že tým našim seniorom troška vyhovujeme. A potom aj podľa ich želania robíme zájazdy a tak ďalej. Holícki seniori sa aj v tomto roku môžu tešiť na ponuku najrôznejších podujatí. Okrem tých, ktoré si získali najväčšiu obľubu i návštevnosť, výbor pripravuje aj niektoré ďalšie zaujímavé aktivity. Rozhodne pridáme niečo nové, ale tie posedenia a tie tradičné akcie, čo sa robia, tie budú. Na rekreačný pobyt ideme tento rok do Čingova v Slovenskom raji. To je tá novinka, tak inak myslím, že sa budeme držať toho programu, ktorý potom prečítam na schôdzi na rok 2018. V ďalšej časti programu si prítomní vypočuli správu revíznej komisie, ako aj správu o hospodárení. Celkové príjmy holíckej organizácie JDS v roku 2017 boli vo výške 3133 eur. Viac ako polovicu tvorili členské príspevky. Sumou 500 eur prispelo na činnosť formou dotácie mesto Holíč. Ďalších 400 eur venoval primátor. Minuloročné výdavky predstavovali 2786 eur. Zostatok je tak vo výške 347 eur. V súvislosti s končiacim sa volebným obdobím sa uskutočnila voľba výboru. V doterajšom zložení nastali dve zmeny. Podpredsedu Rudolfa Zelenku, odstupujúceho zo zdravotných dôvodov, nahradí Mária Mikitková. Novou predsedničkou revíznej komisie sa po odstúpení Ruženy Stiburkovej stala Zdenka Kroupová. Prítomným sa potom prihovoril predseda okresnej organizácie v Skalica Ľubomír Bolo. Pri príležitosti 25. výročia založenia mestskej organizácie v Holíči za obetavú prácu v prospech jej členov a staršej generácie odovzdal Viere Mikulášikovej ďakovný list. Jubilujúcej organizácii odovzdal aj ďalší ďakovný list, ktorý jej udelilo Ústredie jednoty dôchodcov na Slovensku za dlhoročnú obetavú prácu, dobrovoľníckú činnosť a podporu medzigeneračnej solidarity. V nasledujúcom príhovore aj primátor Zdenko Čambal ocenil doterajšie aktivity holíckej JDS, ktorá ponúka našim seniorom celoročné možnosti zmysluplného využitia voľného času. Veľmi ďakujeme Mestskému úradu na čele s pánom primátorom, ktorý nás vo všetkom podporuje a potom sa to ľahšie robí. Ďakujem pekne. V záverečnej diskusii dostali seniori priestor na svoje otázky či podnety, adresované najmä predstaviteľom mesta. Oficiálnu časť podujatia vystriedala voľná zábava. K dobrej nálade prišli zahrať a zaspievať záhorácky heligonkari.